číslo 6 tohto roku, ktorý bude o programe Eskalátor. Ten program Eskalátor by som vám rád trochu priblížil, o čo sa jedná, prečo sa to takto volá. A možno niektorí v údive si krutili hlavou nad našim plagátom, prečo tak vyzerá. Ono je to totiž pohľad na eskalátor, na tie schody z hora. A tí, čo ste sa nepozerali, tak nič, no. Ale dobre, že ste tu. Každopádne, Eskalátor je program, dúfam, že všetko poviem správne. EHMK, je to pod Creative Industries Industry. Je to v podstate košický program na rozvoj regionálnych, kultúrnych inštitúcií, alebo nielen regionálnych, dokonca nadregionálne to je. Keďže sú tam aj ľudia z Trnavy, myslím. V podstate máme dvoch mentorov, ktorí sú z Anglicka, to je Paul Bogan a Sandy Fitzgerald je z Dublinu, z Írska. V podstate oni nás celý rok ako keby sprevádzali nejakým našim postupným vývojom, preto sa to aj celé volá Eskalátor, vstúpame po schodoch niekam do výšky, snažíme sa zlepšiť a tak ďalej. Takže v podstate každý sa z nás tohoto workshopu alebo toho programu sa zúčastnilo, Mišo, koľko? 13 organizácií a všetky v podstate absolvovali nejaké semináre, rôzne stretnutia s našimi mentormi, aby zlepšili svoje buď PR alebo zlepšili svoje vedomosti, zručnosti a tak ďalej, aby mohli v podstate rozvíjať kreatívny priemysel. A všetky organizácie, ktoré tu sú, je nás tu dnes 11 prednášajúcich, je nás malo byť. A všetci budú hovoriť, v podstate predstavia svoju organizáciu a pravdepodobne povedia aj niečo o Eskalátore samotnom. Ako to na nich vplývalo, čo to s nimi urobilo a tak ďalej. A samozrejme nie je to len o Eskalátore, je to ešte aj o audience developmente, je tu tiež pár ľudí, to bol ďalší program, Saša Creative. OK, to bol program na rozvoj publika kreatívnej ekonomiky, v oblasti kreatívnej ekonomiky. A máme tu tiež dvoch zástupcov z toho programu, takže myslím, že to bude celkom dosť zaujímavé. Paul and Sandy, we've decided that we won't be speaking in English, if that's all right with you. Okay, perfect. So you can watch the pictures and you get the overall picture, I guess. Takže v podstate by sme mohli kľudne začať. Poradie som vám povedal, kto kedy ide. Dobre, môžeme začať. A začne to tak, že začneme... Dúfam, že všetko je nastavené v poriadku. Čiže Ignite Prešov, 6. Ignite, vítame vás. Je to aj náš posledný Ignite, nielen tohto roku, ale vôbec. Čo je trošku novinka, ale dúfam, že ju ešte objasním, ako a prečo. Je to verzia Eskalátoru a aj audience developmentu, ale... Čiže to som vám pred chvíľkou predstavil. Samotný Ignite je v podstate veľmi podobný Peča Kučí. Je to 20 obrázkov, ktoré sú ale na plátne 15 sekúnd na rozdiel od Peči, kde tých obrázkov je 20. Toto sú naši prednášajúci, tak som vravel, 11 nás je. Z rôznych odvetví, sú tam trhy, je tam tanec, je tam všetko, architektúra, film, tak ďalej. Čiže dobre. Ja sa volám Rudolf Kozlaj, som z neziskovej organizácie Urbanika. Toto sme my všetci, ktorí v Urbanike sme. Silvia, ja, Laco a Maťo. Ponúkame svieži pohľad na mesto. Sme väčšinou architekti a niektorí z nás sú nejakí študenti politológie. Pochádzame z Prešova, mám tu teraz Akropolu, lebo Prešov je volaný takisto Atenami nad Torisou. A pre mňa tá otázka bola alebo prečo sa tak volá, bolo pre mňa veľmi zvláštne. Myslel som si, že je to kvôli tomu, že to mesto vyzerá, ja neviem, veľmi pekne alebo čo, ale to vôbec nie je pravda, jak mi už niekto objasnil.
Je to o tom, že tu máme evaniecké kolegium, ktoré bolo veľmi známe, ale takto vyzerá naša hlavná ulica a toto je paralelná ulica k nej, Jarkova, ktorá vyzerá takto, ako fakt je to dobre, to bola fakt asi najhoršia možná doba, kedy som tú fotku mohol odfotiť, ale jednoducho takto to vyzerá, divné. A trošku sme sa pýtali sami seba, čo sa s tým priestorom dá robiť a kto v tom priestore niečo robí a prišli sme na to, že to okrem mesta a nejakých súkromných investorov môžu byť aj tzv. Superhrdinovia. Tí superhrdinovia sú pre nás organizácie, väčšinou neziskové, pár ich poznáme, to je len ako malý zlomok toho, čo sme stihli spoznať, s týmito ale aspoň spolupracujeme. Majú veľké zásluhy na tom, že sme tam, kde sme teraz. A trošku vám predstavím, čo všetko už sme robili. Toto sú, ako zúčastnili sme sa, náš prvý projekt boli medzimestské zásahy. Prešov Košice. Bol to z takého architektonického pohľadu spôsob, alebo sme hľadali spôsob, ako spracovať, zmeniť verejné priestory k lepšiemu pomocou jednoduchých zásahov. Celý čas sa to dialo v rovine navrhovania, v rovine plánov, čiže treba takáto Levodská ulica môže vyzerať takto, v podstate veľmi jednoduchým zásahom, kde zrazu z nejakého priestoru bez charakteru môže vzniknúť naozaj priestor, kde by sa ľudia aj radi možno zdržiavali a tak toto bol v podstate spôsob, ako z toho priestoru robiť bulvár. Chceli sme sa ďalej stretávať s viacerými takými superhrdinami, ako som povedal na začiatku, a preto sme uchopili formát Ignite, na to, aby sme mohli veľa ľudí dostať pod jednu strechu a začať komunikovať a vytvárať nejaké kreatívne podhubie. Toto je náš 6. Ignite, ako som povedal, celkom, ako si myslím, že veľa sme zvládli. Prvý sme urobili vo februári tohto roku a tento je v decembri, myslím, že celkom slušné. Vyše 50 ľudí tu bolo prednášať. Urban Oasis je teraz náš posledný a najväčší projekt, ktorý robíme. Je to posun od nejakého plánovania k skutočným činom, teda toto je priestor tu je židovská synagóga, tu je elektráreň, za ňou je Levodská ulica a tento priestor v parku dlho chátral. My sme prišli s nápadom, ako tento priestor oživiť. Toto bola naša vizualizácia, je to predstava nejaká do budúcna. Pomocou toho sme sa uchádzali o granty a uvidíte za chvíľku, či sa nám to podarilo aspoň trochu zmeniť. Ako v podstate urobili sme výstavu svoch, nové lavičky sme nechali vyrobiť, zasadili sme nové stromy, opravili plot, vytvorili nový vstup a tak ďalej. Čiže ten priestor sa mení, toto je iný pohľad naň. S tými sochami zatiaľ, jak vravím, s hlavičkami. Snažíme sa tento priestor otvárať a ďalší rok na jar by sme ho radi sprístupnili aj verejnosti. No a teraz by som sa rád ešte presunul k tomu, čo nám eskalátor v tom našom snažení pomohol. Toto je v podstate program na ďalší rok, ktorý máme. Je toho už celkom dosť, len v tejto vrchnej časti sa nachádzajú tie ignity, ktoré sme robili. Na ďalší rok máme tiež pripravené trhy, radi by sme robili v tom priestore oázy. Malo by to byť niečo, no neviem, celkom myslím, že niečo nové a mestotvorné, aspoň v tej časti mesta. Okay. V podstate to je dôvod, prečo končíme s Igniteom. Budeme od ďalšieho roku robiť Peču kuču v Prešove. No. Aby sme sa trošku viac priblížili našim priateľom z východného pobrežia. A toto je, čo očakáme od eskalátora, že nám priniesie nenormálne veľa peňazí do kapy všetkým. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť a ja skončím. Ďakujem.